Ahojte, dneska navštívime môj obľúbený Lego obchod v Košiciach na Hrnčiarskej ulici, ktorý navštevujem hlavne kvôli bazárovým setom, ale nie len kvôli ním, lebo za veľmi dobré ceny sa tu dá nakúpiť rôzne Lego, napríklad takéto staršie minifigurky, alebo keď potrebujem nejaké stavebné kocky, viem do takého pohára si nabrať to, čo práve potrebujem z aktuálnej ponuky. Dominantou obchodu je táto Eiffelová väža, ktorá síce nie je na predaj, ale skrášľuje celý obchod. Môžeme vidieť ďalšie minifigurky, policajnú stanicu bazárovú, z bazárového Lega Lego Technic, Lego Marvel, DC, nejaký ten Kreator, alebo Ninjago, ale ako som už spomínal, aj aktuálne sety, ktoré možno sa už nedajú všetky kúpiť v bežných obchodoch. Tu viete nájsť všetko to, čo potrebuje Lego fanúšik. Mojou obľúbenou časťou je práve táto vitrína, kde je najväčšie množstvo bazárového Lega. Môžete vidieť pre chlapcov, pre dievčatá, DC, Marvelovské, policajná stanica, zase Technik, ale aj pre mamičky s menšími deťmi tu viete nájsť Lego Duplo. Podľa mňa za veľmi dobré, bezkonkurenčné ceny, čo sa týka bazárového Lega. Môžete vidieť starší Lego vlak, nad ktorým som rozmýšľal, že ho kúpim, ale už taký istý mám, takže momentálne dva rovnaké vlaky nepotrebujem, ale keby som ho nemal, určite sa preň rozhodnem, lebo fakt je za veľmi dobrú cenu. Veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video a ďakujem za každý komentár, páči sa mi to a vidíme sa neskôr. Ahojte.